Tento diel je venovaný krmoviskám a vnadiskám poľovníckym, pretože zistili sme teda hlavne za posledné roky, ako veľmi to mení správanie a priestorovú aktivitu medveďov. Krmovisko je tam, kde sa zver prikrmuje a prikrmovať zver by sa mala najmä v čase núdze, to znamená v zimných mesiacoch, kedy je v prírode menej potravy a malo by to byť nejakým objemovým krmivom. Vnadisko sa zriaďuje za účelom lovu zvery a na ňo sa teda tiež vykladá nejaká potrava atraktívna práve pre tú zver, ktorá sa loví. Práve preto je to z dôvodu, čo ja viem, napríklad pre diviaky je to kukurica, ktorá samozrejme potom láka aj medvede. Po lesoch nachádzame aj naozaj bioodpad z kuchyne, celkovo nejaký komunálny odpad. Našli sme často nejaké ryby v plastoch, vajíčka, veľmi často sa tam nachádza pečivo alebo nejaké sladkosti, ktoré sú vyvážané do lesa. Je problém aj v tom obrovskom počte. Dnes vieme, že je to niekoľko tisíc týchto krmovísk a vnadísk po Slovensku. Jedna taká veľmi dôležitá rada pre ľudí, že ak nájdú takéto aktívne krmoviská a vnadiska, kde sa nachádza takáto potrava a v okolí sa nachádza napríklad aj tento trus medvedí, tak sa treba od týchto miest vzdialiť, pretože napríklad, aj keď sa tá potrava tam prestane vykladať a predkladať pre tú zver, tak tie medvede tieto miesta si veľmi dobre pamätajú a niekoľko rokov ich ešte navštevujú. Jeden z takých obrovských problémov, čo sa týka tej priestorovej aktivity medveďov, je, keď sú tieto krmoviská a vnadiská v blízkosti dedín alebo ľudských sídiel, tak je potom pre ne veľmi jednoduché ísť následne do nejakej obce, nájsť takúto potravu v kontajneroch a už odtiaľ potom nechcú odísť preč, pretože je to pre nich ľahko dostupná vysokokalorická potrava a medvede sú inteligentné zvieratá, to znamená, že si veľmi rýchlo rozmyslia, či budú teda pracne zháňať nejakú potravu niekde v lese, alebo sa teda nakrmia niekde na krmoviskách a potom následne v nejakej obci.